že sa nehambia. Tak ja im tu zvyšujem tržbu a oni, že ľumpa. Tak to sa vydá, tá žena neoblieka. A čo sa mám pozapínať až po krk ako ona? A čo, v 70-ke bude chodiť s vrecom na hlave? Čom? Počúvaš ma vôbec? Počúvam ťa už 2 hodinky. Počúvaj, ty na čej strane vlastne si? Že na tvojej. Nezdá sa mi. Oni do mňa skákali a ty si celý čas len mlčal. A čo sa mi mal povedať? Že sa mi nepáčia toto durné letáky. Počkaj, ty chceš povedať, že na nej nie som pekná? Vítka, ty si furt prekrásna. No, ja si myslím, že tá reklama sa mohla zrobiť aj dajak inakšie, ne? Tak čo som mala urobiť? Čo ja viem? Možno napísať veľkým, predávame spodky. To nie sú spodky, to je bielizeň. Už ale čo ti to tu ja vôbec vysvetľujem? Au. Ja odídem z vášho obchodu. Áno, odídem z vášho obchodu a nájdem si inú prácu. Takú, v ktorej si vážia moje schopnosti a moje vízie. Mamka s ňaňkom sa budú hnievať. Toto ťa trápi. Ale to, že sa hnieva tvoja vlastná žena, tak to ti je jedno. Není mi to jedno. No ja len nechcem, že sme sa tak hádali. Vieš, čo nechcem ja? Ja nechcem, aby mi niekto diktoval, čo smiem a čo nesmiem robiť. Chápeš? A ja už nechcem viac pokračovať tejto debate. Ja môžem povedať hoci čo a ty si tak zrobíš po svojom. Presne tak. No, dobrú noc. Vieš, uvidíte, kto je Lídia Berková. Chrabrenková. Spí.